No dneska som sa zobudila na takéto snehové prekvápko. Trpko tam. Napadlo nám toľkoto snehu cez noc. To asi prvýkrát za 3 roky poriadny sneh takto skoro prišiel. Ja mám veľkú radosť. Také to znamená veľa krásnych minút až hodín obhrabávania snehu. Ale mne to neba. Mňa to baví. Lepšie než nejaký hnusný dáš. Že áno. No a to znamená, že si musím zatrať nejaké snežné boty. Nemám moc dobrú stratégiu čistenia snehu, keď druhou rukou musím natočiť video. Ale to sa zvládne, však som už nejaká tá facebookačka, že hej. Tu krásne, ty kokso, to milujem. Aha, aj snehuliaka si môžem, keď sem postaviť na vrch auta. No a druhá vec, že nestiam do práce. Ale čo už. Sneh je sneh, žijeme v zimnej krajine, každý to tu pochopí. Snehu sa všetci prispôsobíme. Časom si určite vypracujem dobrú stratégiu čistenia, kvalitnú. Že to pôjde jedným vrzom. Je super, toto je taký sneh, taký na snehuliakov úplne. No, keď sa nebola stále v robote, tak sa jedného postavím, ale myslím, to asi teraz nebude úplne možné. Nádherné, nádherné. To je úplne najkrajšia časť zimy. Jasne, keby to bolo už, neviem, mesiace, tak ma asi z toho drbne. Ale nakoľko som sneh nevidela minulú zimu skoro ani vôbec, maximálne raz na Slovensku, tak sa z toho teším. Úžasné, úžasné. Hej, ale to je zimné potopánky. Volajú sa M&S Mud and Snow. Takže keď stúpim na, tak sa zabijem, ale inak sú super. Takže stále som ešte neprepla do režimu zimnej ponožky. Takže stále ešte mám také tie krátke letné. A čo? Keď má človek funkčné prádlo, tak nepotrebuje sa nejako vrstviť, takže ja mám do jednu bundu a pod tým tričko. Ne, to je super. A to pomýva auto trochu, čo je super. No, to je teda ty kokso videl, že? Tak sa ľúčim, lebo ide to tu dopilovať detaily. Pekný deň všetko.